jeden z nás troch vám povie zaujímavý fakt o mieste, kam ideme, teda Heaton Park. Takže nikdy v živote som si nemyslel, že oblečiem niečo takéto. Guloresky level 700. Ale dôvod, prečo to obliekam, je tento vankušík. Dobre, vyrážame, vidíme sa v Heaton Parku. Takže dorazili sme do cieľa. Každý hovorí, že Manchester je industriálne mesto, že tu sú iba tehlové domy, nič krásne, ale stačí prejsť na bicykli nejakých 15 km od centra a môžete vidieť niečo ako toto. A také pozadie. Čo ty, opiče tvár? Hej, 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 sokolí, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozlieha. Na parádu, v pomalom tempe, ale na parádu. Je len po tempíčku. Také mi vyhovuje tempíčko. Akurát si ideme Heaton Parkom. Ako som vravel, je tu nejaká akcia. Je tu strašne veľa ľudí, strašne veľa detí. Veď uvidíte sami. Snoop Dogg. Takže zaujímavosť číslo 2. Nachádzame sa na najvyššie položenom mieste tohto Heaton Parku a pozrite si ten výhľad. Odtiaľ to vidno najvyššiu budovu v Manchesteri. A to je Hotel Hilton. Tam ten kaštiel alebo dom, čo sme boli, tam, predtým, čo si natáčal, tak ten dom sa nazýva najlepší dom svojho obdobia v Lancashire. Woo!
je to pecka. Tam sú v pozadí golfové ihriska. Zaslúžený čilík. Tomáš používa zaručenú, takzvané ukáž ruky. Ukáž ruky. Ty čo? Ja- Ukáž tyčku? Ja s mojou láskou. Tak keď ju pán Boh ukáže, že kde sa schováva. Fotky s tými štvorkami. Ne, Mišo to je bloger roku 2020. Presne tak. 6 subscriberov. Takže Marek, nejaké pocity z prvej jazdy so mnou? Na parádu. Leskne sa ti hlava. Ja viem, lebo som si ju nalovoskoval. Tetka. Vždycky som mal na takých frajerov, takedy boli jak Mišo, že s jednou rukou a potom A ešte na prednej brzne, že? a vyvalený. Ako sa povie osol po anglicky? Natoč mu To je ako vzrušil s teba. bicyklujeme. Treba. Vidíš? Si rád? Na parádu. Že sa ti Slovenka prehovorila? Konečne sa mi niekto prihovoril. Takže končíme našu túr cez Heaton Park. Posledné zábery z Heaton Parku pre dnešok. Papa. Mišo povedal, že mám zamávať. Áno. Čus bus autobus. Dementi.